Ľudia, ahojte, vítam vás u ďalšieho videjka. Dneska tu mám Brawl Stars. Áno, nový diel z Brawl Stars a dneska som tu sám, ale nevadí. Dám si bola a idem solo showdown. Snaď už to bude lepšie než na Among Us, že mi to tam šušťalo o 100-600. A čo ináč, páčilo sa vám to? Pacem. Nie, nemôžem... A točím? Hej, točím. Play a game, to ste nevideli. Nič sa nestalo. Ďalej je rýchlosť, nič to. Nice. A vypal po ňom. Faka. Jo. Prečo mi to páli potom? Nevadí. Koletku zabijem. Nie! Quest. Jo. Tak ideme ešte z Bibi. Jednu hru, zabijem dvoch. Nech mám splnený questik. Piperka. Krivá jak frás. O, dobré, teraz sa docela trafila. Vedľa. Vedľa. Mortis tu je. No, fuck. Jo! Ligu vyhral som! Jo, vyhral. Nice. Pardon, čiže Big Box. Nič. Škoda. Idem sa kúknúť, že ešte aký quest mám. Nič moc, ale idem z Jackie a do showdown. 3 hry tam mám a 3. Hral som ešte s kamarátom čiže už mám tam jednu hru. Jackie mám docela rady, je to jedna z mojich obľúbených postav. Huš. Fuck. Mám ju. Nie. Pretlaky. Tik, poď zabij. Keby ten tik bol taký lepší, ale on ne. Ja som DMD. Jaj. Škoda. Tak, menej.
Ne, ten nechcem. Teď aspoň vypálím na ňu. Ideme sem. Když máme 3. Sorry lidi, teraz som sa sústredil, ale vyhral som. Jo. Jo, vyhral som. Pardá. Jo. Aspoň ešte 2 hry z Jackie a potom pôjdem na load trofejí. Hopla. Na veľa. Piu, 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 piu. Ináč ľudia, dostal som z Megaboxu nový gadget na Colta, tak potom vám ho ukážem, že aký je. Podľa mňa je dosť dobrý. Tak to šiši pošra. Alebo ja. Skavaj si ju. Jo. Ne, skap. Dobre. To prdele. Dobre, mám ich 14. Trošku sa healnem. Koľko si ich tam? Ani ne. Ako mám ich 18, nemajú šancu. Čau. No. Jo! Kámo, ale easy win. Easy win vám vravím. Ne, s tebou nejdem. Jop. Pôjdem plniť questy. Dneska mám chuť na questiky. Čiže idem plniť questy. Už tam pálim. Nech sa to zničí. Surgenture. Oh no. Fuck up. Hej. Netrafil som ju. Poďem. Ne, na to ti naskočím. Oh no. Ináč docela, hej, oh no. Oh fuck. Oh fuck.
11 a Jackie. Oh, on. Fuck! Nevadí. Neva. Tak. Ja si idem dať... Čo ešte kvantý žombal. Haste. Dám si jednu hru z Hasteu a potom ešte... Neviem. Mal som tam ešte jeden quest na nejakú postavu, ale už si nepamätám, aká to bola. Kemperino. Čiže vidím jeho healy. Ach jej. Nubáci. Než dojde, že sú pre zmrfaka, nevieš to urobiť? Čo mi jak ja? Aha, dobre. Teraz mi to moc neišlo, ale idem na krivaň. Skriví ako krivaň. Ne, ale... Kamo, oni nám ničia. Ty parchant jeden. Nice. My prehrávame. Idem tam. Braňte to. Odlo. Jo, vyhrali sme, lebo som im to tam zničil a som star player. Jo. Iba 100. Nevadí questy. No, žiadne questy. Ja nemám žiadne questy. Nevadí, tak idem. Súka. Ja by som chcel ešte kolek a toho zmrzlinera, ktorého pridali novo. A to by bolo dosť dobré už. Keby som ich mal. Čiže hop, hneď hneď sa otočila. No, tak. Parada. Stačí mi už iba pár hintov do niekoho. Alebo kill niekoho. Aby som mal ďalší power up. A zhebal som! No vidí plus 6, to je hlavné, že som dostal plus. Točím video, lebo sa nudím, alebo s kamarátom máme hrať a čakám na neho, lebo išiel sa asi najesť, neviem. Dankeschön.
Jak si mě vytrolil. Dobrý, koniec trolenia. Viacej otočenia. Nie. Koľko to je? 6. miesto, ale plus 1. To je málo extrémne. Ale ja nedostávam tie pointy, za ktoré môžem mávať. Boxy, peniaze, gemy. Srč má extrémne pomalé prebíjanie. Keby mal trochu rýchlejšie, tak by bol dokonalý. Podľa mňa. Tak ale pravda, veď je to robot. Ale dosilný robot. Nie oproti tomu. Tomto. Fuck! Vidíte, zase som nedostal tieto pointy, za ktoré dostávam tieto boxy. A z tohoto boxu veľkého, z tejto deseny som dostal gadget na Colta. Idem vám ho ukázať a idem predviesť, že čo robí. Toto je ten gadget. Hej, toto. Tento som dostal predtým, ale tento je nový. A idem vám ukázať, že čo robí. Jaj, pardon. Dobre, to už je toľko hodín. Stlačím gadget a to takýto veľký bul vystrelil. Ne bul, náboj. Ne. Prečo som si to dával? Počkaj. Poď, znič to. Fuck. Ale aspoň vidíte, že čo to robí. Jak super apka. Jak super... Fuck! Koľko som dostal? 0? Nasral som sa. No, kedy doje on kamarát. Nechcem ma spomínať, lebo to nechcel. Preto vravím, že on kamarát. Ne, fuck. Jo, nice. Môžeme cez ona? Nevidím. Aha. Hehehe. Čauko. -1 na ranku 6? Som mi všetkých na ranku 15, čiže na... neviem koľko trofejí. I am a fuck camero. Oh no. To čo robil za zvuky? Také zvuky robil.
To už je blízko, to už nedám. Tam je. Ale sedmičková. A tam je trojkový. Idem po trojkovom a potom pôjdem. Jo, nájde, on má tiež 6. Ale mám to vyhraté asi. Ja chvíľu budem zdrhať. Si hodím potion. Na nadžusikovanie a vyhral som prvé miesto. Jo! Paráda. A ja sa budem s vami lúčiť a u ďalšieho videa. Čau, čau.